Ahojte, všetkých vás srdečne zdravím. Som veľmi rád, že sa nám podarilo zorganizovať takéto milé stretnutie s Jožkom Repčíkom, našim dlhoročným reprezentantom v atletike, slovenský rekorder v behu na 800 metrov. Jožko, ahoj. Aha. Takže najprv pre tých, ktorí ťa možno poznajú trošku menej, by som spomenul tvoje úspechy. Ty máš 7 slovenských rekordov v behu na 800 a 1000 metrov. Prekonal si pred 10, dokonca pred 11 rokmi si prekonal vtedy 39-ročný rekord Jozefa Placheho na 800, čo bola veľká vec. To už človek si myslel, že to ostane na veky ten rekord, ale vtedy sa to podarilo. Poďme trošku do sveta s tými úspechmi. Bol si na niekoľkých majstrovstvách sveta, na majstrovstvách Európy, na olympijských hrách dokonca dvakrát v Pekingu 2008 a v Rio de Janeiro 2016. Najväčšie úspechy, 2 siedme miesta finálovej účasti, boli to majstrovstvá Európy v Helsinkách a v Cúrichu. V Cúrichu máme aj takéhoto maskota. Aké je to pre obyčajného chalana z Brezovej, ktorý nastúpi na finálový beh majstrovstiev Európy? Čo to znamená? Tak tie finále som už bežal, keď som bol trošku starší. Pre mňa ako tak asi najväčšie wow bola prvá olympiáda v Pekingu, kde keď som vyšiel na ten štadión, toto vtáčne hniezdo, kde bolo 80-90 tisíc divákov, tak ozaj som bol z toho rozklepaný. Takže asi toto bolo také najväčšie wow, ale určite veľmi, veľmi náročné bolo bežať vo finále pred veľa divákmi, kde rodičia a rodina, fanúšikovia sledujú, že čo predvedieš v tom najdôležitejšom behu toho šampionátu, keď sa podarí prejsť z rozbehu cez semifinále až proste do toho najdôležitejšieho dňa v tvojom roku, kde všetko proste prispôsobuješ tomu, aby si sa tam dostal a nakoniec sa tam človek dostane. Takže sú to veľké emócie a mne sa to dvakrát podarilo, takže za to som bol veľmi šťastný, až keď potom tie finále nedopadli až tak dobre, boli to 2 siedme miesta, ale... Preruším ťa, nedopadli dobre, však 2 siedme miesta, to je úplná nádhera. Ty si sa niekedy napríklad zobudil s tým, že wow, že ja som 7 najlepší v Európe v tom, čo robím? Asi nie. Myslím si, že vždycky aj s mojimi trénermi sme chceli niečo viacej. Vždycky proste ten cieľ toho športovca sú tie medaile. Takže keď sa to nedosiahne, tak je to trošku sklamanie, ale... A nehovorím, že som mal smolu na silné ročníky, ale práve moji súperi z tohto Zurichu, z tých majstrovstiev Európy bol Francúz Bosse, ktorý bol medailista z majstrovstiev sveta, a Bosniak Tuka, ktorý bol medailista, Poliaci Kšot a Lewandowski, ktorí boli mnohonásobní majstrami Európy. Takže bol to ozaj silný ročník, takže ja som osobne veľmi rád, že som s tými chalami mohol behať, ale bolo to veľmi náročné. A toho spomínaného Bosseho, toho si predbehol vtedy? Potom sa stal majster sveta. To musí byť veľká spomienka. A ešte čo sa týka tých olympiád, ty si mi raz spomínal, že ty si sa rozcvičoval s Usainom Boltom. Bol vtedy na štadióne. A aj som koľkokrát rozmýšľal, že si vypýtam podpis, ale vždycky som to bral tak, že je to kolega, takže nebol som nejaký zbierač tých autogramov, skôr som bol taký, že keď už som mal čas, tak som sedel na tom štadióne a na rozcvičovacom a pozoroval, ako sa tí iní športovci rozcvičujú, čo robia, aby som sa ja mohol nejako zlepšovať, a to bolo pre mňa také zaujímavé. Ty si mal na tých olympiádach aj trošku smoly, pretože obidvakrát ti chýbala prakticky necelá sekunda k tomu, aby si sa dostal do tej absolútnej svetovej špičky. Ako si to vnímal teraz a možno teraz s odstupom rokov? Tak ono to zamrzí, lebo hovorím, že človek sa na to pripravuje, ale je a na tej olympiáde je proste 46 alebo koľko ľudí najlepších v tej tvojej disciplíny. Tam bolo 70. Takže je to ozaj špička ľudí, ktorá sa tam zíde, takže je veľmi náročné len proste spríklad z tých 70 postúpiť do 24 semifinále. Takže ja som rád, je veľmi, veľmi náročné, teraz to môžu potvrdiť športovci a olympionici, ktorí sa snažia o Tokio, že tie limity sú veľmi prísne a veľmi náročné kritériá sa vôbec dostať na olympiádu. Takže každý olympionik, ja si teda osobne každého olympionika veľmi cením, že sa tam len vôbec dostane. Aj keď ľudia na to nadávajú, že
a skončí na olympiáde niekto 30, ale proste už len dostať sa tam, byť 30 najlepší po svojej disciplíne, to v niečom, čo je úplne. Dobre, ja by som sa vrátil úplne na začiatok tvoje, prakticky to ešte pred tým časom, keď si sa stal profesionál. To boli, ty si začínal s atletikou na základnej škole Brezovej pod Bradlom u nás a postupom času si sa dostal na športové gymnázium do Trenčína. Ako ty si spomínaš na tieto časy predtým, ako si sa stal profesionálom? Tak ja si myslím, že moje, naše detstvo bolo veľmi príjemné, lebo my sme veľa času strávili vonku. Ja viem, že to už sa iba opakujem, ale proste táto moderná doba, počítače, proste deti nešportujú, ale my sme proste celý čas strávili vonku, hrali sme futbal, trénovali sme atletiku, mali sme veľké šťastie na učiteľov na telesnej výchove, ktorí ma kvázi dotiahli potom na toto športové gymnázium do Trenčína, kde sa mi zapáčila atletika, lebo proste je to rozdiel na rozdiel od kolektívnych športov, kde proste, keď si to vyhrám ja, vyhrám si to ja, ten úspech je môj a trénerov. A toto sa mi páčilo, bol som v tom dobrý, takže takto nejako proste prirodzene pokračovalo. Mal som na športovom gymnáziu veľmi dobrého trénera, ktorý ma nejako netlačil do nejakých veľkých výkonov už z mladom veku. Proste my sme trénovali to, čo som iba potreboval, a všetko išlo len nejako tak na základe talentu, až proste potom v neskoršom veku prišla ozaj aj tá veľká drina, lebo atletika je veľká drina, aj teraz, keď ja trénujem. K tomu sa ešte dostaneme potom. Ale momentálne trénujem v Trnave taký kemp badmintonistov, tak tie decká mi len hovoria, že tréner, ako ste mohli robiť atletiku, že to je strašná drina. Takže akože ozaj je to drina a človek si to odrie, ale potom zase na oplátku prichádzajú tie krásne pocity na tých pretekoch a keď príde nejaký úspech, tak je to krásne. A plus ešte k tomu to, čo si ty hovoril, že je to veľká drina, ty si taký človek, že ty nič neoklameš, že ty do všetkého naplno, že poznáme sa už dlhé roky, celé roky každá príprava bola postihu odmakaná a presne takto to prinieslo to svoje ovoci, čo sa týka tých svetových európskych šampionátov olympiády. To je úžasné. Vrátim sa ešte k tomu slovenskému rekordu. Ty si mal vtedy necelých 22 rokov. Išiel si napríklad, to bolo na Zlatej tretre v Ostrave, išiel si do tých pretekov s tým, že idem pokoriť tento rekord? Určite nie. Ja pretek v Ostrave mám veľmi rád, je to blízko, je to v Čechách, pár kilometrov od Slovenska. Cítil som sa tam vždy veľmi dobre, ale musím povedať, že nešiel som do tohto preteku s tým, že niečo prekonám. Ja som tú atletiku až tak nejako nesledoval som proste tie rekordy, alebo čo, že by som niečo prekonával. Išlo mi kvázi podať čo najlepší výkon, zostať do seba čo najlepšie a na tom preteku obstať čo najlepšie. A o pol sekundy slovenský rekord. A podarilo sa to. Bežal som vtedy, neviem či Kaki, ja neviem či Rudiša, tam vtedy ešte nebol veľmi mladý, teda budúci svetový rekordér. Takže to tiež bol veľmi, veľmi príjemný beh. A sú to práve, toto sú behy, keď beží človek s veľkými, so silnými súpermi, tak sa mu ľahšie beží, lebo nemusí tvoriť preteky, proste iba sa vyvezie nad niečím, nerozmýšľa, beží do záberu a sa mi to podarilo. Ako niekto hovoril, možno je to aj pravda, že práve ten rekord som prekonal moc mladý a že som si to ešte ani tak nejako neuvedomoval. Možno keby to príde trošku neskôr, tak by som si to aj viacej užíval, vtedy 22-ročný ešte asi by to bolo možno aj tak trošku jedno. Keď si teraz spomenul toho Rudišu, on je stále aktuálny držiteľ svetového rekordu, tam je čas okolo 1.41. Áno. Tak nejako si zober, že si necelé 4 sekundy od svetového rekordu. Je to na 800, je to predsa len trošku dosť. Kto má momentálne na to možno, že by toho Rudišu zosadil strom? Sleduješ to ešte takto, že úplne že aktívne? Sledujem, ale myslím si, že momentálne nikto. Uh-huh. Trošku sa bojím aj toho dopingu, lebo veľa ľudí, je tam veľa peňazí teraz v športe, aj v atletike a keď čítam, že chytia tamtoho Keňana, tak je to pre mňa veľmi smutné, lebo keď proste človek drie a nič celý život nezoberie a napríklad vypadne v rozbehu na olympiáde, ale mohol sa dostať ďalej, len proste tí superi. Je to také motivujúce, no. Ale zase dobre pre tých športovcov, ktorí behajú teraz, že proste týchto superov chytajú. Ešte tá olympijská téma. Bol si tam dvakrát a teraz je budúci rok Tokio.
trošku ťa to tam neťahalo? Ani nie, ja už som... A som to skúsiť, že vyskúšam, vyjde, nevyjde. Už bolo veľmi náročné, ja som skončil pred rokom, tak fakt, že aktívne behať už ten posledný rok, bol veľmi náročný trénovať popri práci, lebo som začal normálne pracovať. Jak sme sa rozprávali, tú atletiku človek neoklame, proste keď nedá tomu 100%, je treba trénovať dvojfázovo, je treba veľa regenerácie, veľa proste spánku, pohody, sústredení. Pre mňa ako bežca na stredné trate bolo potrebné veľa sústredení na morskej výške, takže je to veľa času od rodiny, veľa času pred zo Slovenska. Takže nedá sa to oklamať, nedá sa trénovať, len poďme si zabehať a dostane sa na olympiádu. Ale to určite by bolo krásne dostať sa na tretiu olympiádu práve v Tokiu, keď čítam, že čo všetko tam tých športovcov čaká. Ale veľmi rád si to pozriem v televízii a budem fandiť všetkých slovenských športovcov. Presne tak, to budeme asi všetci. Spomenul si svoje posledné preteky, bolo to prakticky pred rokom úplne presne. Bolo to niekedy na začiatku septembra, bolo to v Dubnici, boli to majstrovstvá Slovenska. Družstiev. Ty keď si nastupoval s tým vedomím, že teraz je tvoj posledný beh v kariére, aký je to pocit? Vieš čo, ja som si toto asi ani tak moc nebral, jak to povedať, nie ako môj posledný pretek. Ja som sa skôr s rodinou rozlúčil v Šamoríne na PTSK. A tam som bežal 1500, prišla manželka, prišla dcéra, prišla sestra. A to bolo pre mňa taká, pred tými divákmi v Šamoríne, to bola pre mňa taká rozlúčka, kde som si ja tak povedal, že teraz sa to skončilo. A chcel som tak sa nejako rozlúčiť na nejakom väčšom meetingu. Ono s tou kariérou športovca aktívneho sa možno aj lepšie končí, keď máš doma základ, že máš doma krásnu ženu, krásnu dceru. Týmto pozdravujeme Ivetku, manželku, a Lindušku, čo skoro 5-ročnú dcerku. Vedel si, že čo budeš ty robiť potom, ako skončíš kariéru? Ty teraz normálne pracuješ a popri tom trénuješ decka. Vedel si, že presne toto chceš robiť? Nevedel som, ale som veľmi rád, že som dostal hneď po kariére šancu normálne sa zamyslať, lebo veľa športovcov má s týmto problém, keď sú neni na to pripravení. A to je tým tým, že ty to máš v hlave usporiadané. Ďakujem. Je to veľmi náročné. Vieme, čítame, že proste veľa športovcov, keď nie sú na to pripravení, tak majú problémy s alkoholom, so všetkým. Takže ja som veľmi rád, že som normálne pokračoval v nejakom pracovnom živote, plus sme s manželkou založili v Piešťanoch atletický klub pre deti, ktorých máme okolo 60-70, takže sme za to veľmi radi. A toto ma teraz naplňa, keď vidím, že tie deti dosahujú pekné výsledky na pretekoch a potom aj tú radosť v tých očiach, že... Toto je najväčšia odmena asi, detská radosť. Po tých pretekoch, keď ich to baví, aj keď na tréningu občas frflú, a občas vidíš... Ty si bol určite rovnaký. Jasné, boli sme rovnakí. Ale toto je teraz to, čo ma naplňa, že proste tie deti, keď dosahujú také nejaké, prekonávajú tiež tie svoje nejaké hranice a zlepšujú sa z preteku na pretek. A ešte tento rok ty budeš dvojnásobný tatko. takže príbudne maličký nový člen do repčikovskej rodiny, takže tešíme sa určite aj na to. Bude to zase ďalšia radosť, ďalšia možno mini starosť, ale určite to bude krásne. Jožko, ďakujem ti veľmi pekne, že si našiel čas. Dúfam, že sa vám tento mini rozhovor páčil a verím, že sa pri podobnej situácii s ďalšími zaujímavými ľuďmi uvidíme aj na budúce. Ďakujem, majte sa pekne. Čaute.